kravina. To je bezvíš. Bezvíš, kruci. Slnko robí frky, skoky do tmy. Márno šedivá. Vidno je hviezdy. Naozaj nelúháš mi? To býva. Keď sa zatmie slnko, vystúpia hviezdy. A ktoré, Milo? Bela, toto je tesné. Tamto je Venuša, tamto Mars. Počúvaj, Peťo. Belu nechaj na pokoji. Nehodí sa do tvojho háremu. To je za. Nerozprávaj, Bela. To sú voloviny. Tyranstvo. Neverím ti. Na čo rozprávať, teba počúvať. Nebuď trafená, Rítka. Drahý Holandia, to bola kravina, tak začať list. Aj toho Robinsona spomínať. Ten bol na ostrove sám, stroje sa mu nekazili. Mohol sa sústrediť, lebo tam nebola Jana. Za auto. Bydinky? Aj. List? Aj. Málo bubla. Vzadu je Dunaj. Slnko svieti slabo. Vidieť ho vo vode. Je tu. Nad nami je sieť. Slnko je v sieti. Tak, budeme sedieť ticho. Bez slova. Aby nám neušlo zo siete.